Zdravím vás pri novom videu. Pár ľudí ste mi napísalo, že by ste chceli vlastne vidieť, čím sa ja malujem, ako sa ja malujem. A idem si spraviť momentálne make-up, denný make-up, klasický môj denný make-up, ktorý používam. A že by ste to vlastne chceli mať nejako uložené alebo niečo. Tak keď už mám teda ten YouTube, tak som sa rozhodla, že to využijem, uložím vám to tu. Samozrejme môj make-up sa nejakým spôsobom stále sa mení, lebo nájdem aj niekedy lepší produkt, kúpim si lepší produkt, alebo proste ten konkrétny sa mi minie, musím na jednu dobu používať iný a proste takéto veci, hej. Takže poďme na to. Takže používam primer tento od Catrice. Nepríde mi úplne ako najlepší primer, ale teda mne na moju pleť zatiaľ vyhovuje. Práve mi príde, že na tej pleti pomáha dosť, hlavne kvôli tomu, že ako keby tak zaschne a potom vlastne aj ten make-up lepšie drží. Takže v tomto mi ten primer príde dobrý, lebo aspoň mi ten make-up aj dlhšie vydrží. Potom ďalej ideme konkrétne na make-up. Chvíľku počkám, kým mi to zaschne na tej pleti. A make-up mám od Fit Me, kupovala som ho v drogerke. A všimla som si inak, že ho používa aj Ráchelka a vlastne od nej som si to tak ako keby kúpila, keď som ho na nej videla, lebo proste jej na tej pleti vždy pekne držal. A nemôžem povedať, zatiaľ mi vyhovuje, zatiaľ je v poriadku. Nedávno som používala ešte iný, ale ten sa mi bohužiaľ minul, tak som chcela skúsiť niečo nové. Tak som si povedala, že skúsim tento. A zatiaľ je to úplne v pohode. Čo som zabudla, ja mám odtieň 100. Nie som si teraz istá, že či to je úplne že najsvetlejší, ale jednoducho ja mám strašne svetlý odtieň aj pokožky, takže vlastne som si kúpila pomaly najsvetlejší odtieň aj make-upu. Ale čo ja ešte zvyknem robievať, teraz si dám korektor, takisto ho mám od Catrice, takéto maličké krabičke, hej. A vlastne ja zvyknem robievať, že keď si dám make-up, prišla som celkom som na to prišla, keď som si pozerala, že ako najlepšie zakryť výražky. Tak ja som si to tak začala robiť, že dám si trochu make-upu, ako keby prvú vrstvu, dám si potom korektor konkrétne na tie výrážky, a ešte si dám takú menšiu vrstvu druhú toho make-upu vlastne, aby som zakryla aj ten korektor, celkovo tie výrážky a tieto veci. A môžem vám potom, sami uvidíte, že vlastne tie výrážky to o mnoho lepšie zakrie. Takže zatiaľ mi to funguje, zatiaľ sa mi to osvedčilo, je to paráda. Takže som akože celkom rada, že som na to prišla, lebo niekedy sa aj objavili výražky alebo niečo, tak strašne ťažko som ich vedela zakryť, lebo ja mám strašne tie výrážky proste vybehnuté, keď mi vybehnú. Takže hľadala som proste najlepší spôsob, že keď mi to znova príde, tak aby som to vedela zakryť. A ukázal sa mi tento spôsob a proste zatiaľ mi príde ako účinný. Samozrejme klasicky si dávam aj ten korektor pod oči, aj na očné viečka. Čiže okrem tých výrážok proste, aby som si ho dala aj klasicky, ako sa vlastne dáva. Už mám aj tú druhú slabúčkú vrstvu toho make-upu a proste vidíte, je to zakryté, ako to má byť. Hej, Samozrejme, nedá sa to úplne niekedy zakryť proste podľa výrážky. Keď máte tú výrážku nejakú väčšiu alebo niečo a sami ste videli, že túto, čo mám na ústach momentálne, tak je dosť veľká, takže jasné, že to úplne dokonale nezakryjete, ale proste splnilo to ten účet, aby ho bolo čo najmenej vidno. Ďalej, čo si dávam, sú kontúrky od Essensu.
Vlastne vidíte, že tu mám tú sadu, čiže idem si to dať na kontúry, tu si dávam a na čelo si dávam a samozrejme aj na nos si dávam, lebo ja mám taký hrubší nos, takže ja si ho sa snažím vždy proste nejakým spôsobom stenčiť, takže si ho vždy kontúrujem. Kontúry mám takisto hotové, ja si hneď za tým zvyknem dávať rovno aj púdre, aby vlastne to nebolo až tak proste vidno tie kontúry. Tak ja sa ich potom vždy snažím zafixovať vlastne korektorom. A používam tento jeden od Trended Up. To je teraz môj najobľúbenejší korektor. To je teraz môj najobľúbenejší púder. A zvyknem si ho dávať čo najviac ako vlastne pod očí. Lebo to je ten sypký púder. Takže ten si dávam vždy pod očí, samozrejme trošku aj na pleť. Ale na pleť mám druhý. Takže tento používam proste hlavne pod očí. A vlastne aj na tie kontúrky, aby som ich zakryla. Aby proste čo najmenej boli vidno, hej. Vždycky mi šlo hlavne o to, že aj keď som bola namaľovaná alebo niečo, tak proste aby tie produkty boli čo najmenej vidno. Ďalší, ktorý som vám hovorila, že používam vlastne hlavne na celú pleť, to je takisto Trended Up, klasický biely, fixačný hlavne, aby sa prispôsobil proste každému typu pleti. Takže hlavne taký som chcela, taký som hľadala a som s ním akože veľmi spokojná, takže nemám mu nič čo vytknúť. Na pleti sa pekne ukáže, na pleti mi proste sedí, ľahko sa s ním pracuje a to je u mňa u všetkých produktov vlastne najdôležitejšie, aby pekne ukázali na tej pleti a aby jednoducho bolo vidno ten výsledok, že vlastne to niečo na tej pleti spravilo, hej, takže ako predposledné, čo si dávam na pleť, potom už pokračujem očami, obočím a takto a perami, ale na pleť si dávam potom líčka ako ďalšie. Ja používam tieto od Smile, neviem ako sa to povie, je to pre mňa takisto celkom taká cudzia kozmetika, ale sú to líčka, ktoré som dostala ku celkovej kozmetickej súprave, ku kozmetickému kufríku. A mám aj v rúžovom odtieni a mám vlastne aj tieto, lenže proste túto farbu používam najviac, lebo sa mi najviac hodí ku tónu pleti. Posledné, čo si dávam, je vlastne bronzer, ale ja mám takúto sadu od Catrice. Raz mi to spadlo, proste celé sa to, proste spadlo to a odtedy to je takto, hej. Ale tak, aj tak, rada to používam, máte tam ako keby striebornú farbu, rúžovú farbu, takú do rúžová skôr a samozrejme aj takú modrú, takú lesklú modrú a najradšej používam práve tú striebornú a vždycky si bronzer dávam do kutíkov oka, tu na nos a tu a tu. Zvyknem niektorú farbu, tu napríklad tú rúžovú alebo tú modrú, používať aj ako očný odtieň, lebo strašne pekné sú tie farby a pekne ti strašne ukážu na oku, aj keď ich používaš ako odtieň. Mám to na sebe, môžete vidieť proste tie odlesky sú také jemné na tých líčkach, tuto je to také výraznejšie a na perách to je také výraznejšie. Ale mne sa to páči, je to proste krásne. Milujem, keď sa na mňa niečo akože leskne, čo sa môže samozrejme lesknúť, hej. Takže tieto bronzery od Catrice sú podľa mňa úplne úžasné. Toto na pleti bolo ako posledné, teraz idem vlastne na obočie, vždycky si robím obočie. Ako prvé idem obočie, oči a nakoniec pery. Ja vždycky robím to, že si proste to obočie vyčešem najskôr. Takže
predtým, než si začnem ho tvarovať. Potom na obočie používam od Essence tento brow, ako púder proste na obočie. Ja nezvyknem používať nič iné na obočie, lebo ja mám celkovo husté obočie a ešte keby som ho mala vyčesávať, somariny robiť, tak to by ma nebavilo, tak proste jednoducho si to doplním, čo mi treba doplniť a idem. Viac akože s tým obočím ja nerobím nič. A vidíte, je to taká tmavo hnedá farba a svetlo hnedá. Môžete si tipnúť, ktorú používam ja, hej, podľa toho, aké to je prázdne už. Keď mám hotové obočie, idem na oči. Používam od Essence takúto ceruzku, si dávam vlastne na zvýraznenie očí. Ako ďalšie si idem urobiť linku mám takúto linku od Essence. Lepšie sú podľa mňa, za mňa fixkové linky, ale aj táto je veľmi dobrá. Rozhodla som sa raz, že skúsim proste takúto kartačikovú linku a stále mi vyhovujú viacej fixkové, ale nemôžem povedať, aj túto veľmi pekne vidno, aj s touto sa dobre pracuje, ale jednoducho mne proste vyhovujú tie fixkové. A linku si vždy robím od polky oka, lebo proste ja nemám ten tvár na toho oka, aby som si urobila od špičky až ku koncu, teda od kutika až ku koncu, tak lepšie povedané. Takže ja si vždy robím od polky oka a hlavne mi ide o to, aby tá linka mi trochu roztvorila to oko, takže potom hneď na to si dávam samozrejme špirálu. Používam túto od Essence, hlavne na objem. Proste také ja mám najradšej, aby to, keď už tie oči si robím, tak aby ich bolo proste vidno. Takže idem si ju dať. Na horné myhalnice si zvyknem dávať dvojovrstiev práve preto, lebo ja mám horné myhalnice veľmi maličké. Na dolných mi to vždy krásne vidno, môžete proste vidieť, že s dolnými absolútne nemám problém, keď si tam dám proste špirálu, vždy mi ich krásne vynikne, ale na horné vždy dve vrstvy. A kým vlastne čakám, kým mi uschnú, tak idem, kým mi uschne prvá vrstva špirály, tak idem vlastne na pery. Minula som vám vo videu spomínala moje obľúbené lip combo momentálne. Je to táto ceruzka od She kozmetiky a hneď na to si dávam rúž, ktorý vám o chvíľku ukážem. A hneď na to si dávam tento matný rúž od Farmacy. Je to moje obľúbené lip combo, lebo tá ceruzka má veľmi pekný odtieň, ľahko sa s ňou pracuje. Celkovo milujem ten odtieň, hej, ako aj s tým rúžom proste ukáže. A ten rúž preto, lebo veľmi pekne zaschýňa, dlho vydrží a proste krásna farba, hej. Tam není o čom, takže tam není o čom špekulovať. A ako vidíte, strašne pekne to ukáže spolu. Ja si na to nedávam už nič, potom žiadny lesk. Niekedy zvyknem, keď mám takú náladičku, tak niekedy si zvyknem dať aj lesk na pery alebo niečo, ale väčšinou to nechávam takto, lebo to je strašne pekné. Teda myhalnice mi už určite zaschli, tak idem si dať ešte druhú vrstvu a to bude vlastne už potom celý môj make-up. Celé to zafixujem týmto fixátorom od Farmacy. A ja som už hotová. Ideme s malým sa prejsť, ideme si proste s malým spraviť nejaký deň. A môžete vidieť vlastne takto v tme to znie úplne inak ako takto na svetle. Proste keď je to na svetle, tak ten make-up není nejaký moc extrémne výrazný, je proste by som povedala taký celkom jemný. A ja som spokojná. Je taký jemnejší, není nejaký moc prehnaný, si ja osobne myslím. A pekne to spolu ukáže.
keďže ja hlavne nosím rozpustené vlasy, tak ja si vždycky robím proste make-up ku rozpusteným vlasom. Ale samozrejme, podľa mňa to pekne dokáže ukázať aj keď máte make-up pri zopnutých vlasoch, pri drdole alebo pri chvoste, alebo ja neviem, čo vy najradšej nosíte. Ale ja najradšej rozpustené vlasy, takže tak. A ja idem teda s tým malým preč, ideme teda tam, proste máme toho dneska strašne veľa, preto som sa aj namaľovala, lebo budeme dlho v meste. A majte teda pekný deň a dúfam, že si ho užijete a že dneska máte vy toho trochu menej. A mimochodom, strašne pekné sviatky vám prajem dopredu. Chcela by som vám natočiť aj nejaké vianočné videá, takže uvidíme, či sa mi to podarí, či nie. Možno vám natočím nejaký vlog, možno aj dám vám aj nejaké video, ako ja robím sviatočnú večeru. Možno by vás to zaujímalo, lebo predsa len tú sviatočnú večeru trochu si robí každý inak, hej. Takže dajte mi vedieť, že či by vás to zaujímalo, či by vás to teda nezaujímalo. A vidíme sa teda pri ďalšom videu. Ďakujem, že ste to tu dopozerali a pa.